Že bola celá taká rozpálená, vieš. Hneď začala dávať rozkazy, aby bolo všetko nachystané na príchod mladého pána, aby všetko bolo voňavé, všetko bolo čistúčké. Skrátka dokonale. Takto ma chytil za ruku. Vraj som mnou spokojný. Vraj ani v Paríži nepoznal lepšiu spoločníčku a vraj je šťastie, že ma spoločníčky v Paríži, v Londýne, v Hamburgu. Veď je to také smutné, keď sa naša najvyššia smotánka pod cudzím vplyvom. Za všetko, čo je slovenské, sa hanbia. No tak nie, ona taká nie je. No isté. No nie je taká, tak ste mali počuť, s akým odhodlaním obhajovala tú vašu školu. No. A dobre, ale grófka povedala, že opraviť tú vašu školu je pre ňu vec osobnej cti a vlastenectva chce vraj... Vraj. O svojom pánu. Ale potom súhlasil aj pán barón a povedal, že nie je o nič horší ako grófka Apa. Aj on chce podporovať školy a vzdelanie vo svojom okrese. A konečne pochopia, že vzdelanie v Uhorsku vôbec nemusí byť na škodu, ale naopak, práve naopak. Že môže byť dôležité a konečne sa prestanú za všetko, čo je slovenské. Počúvajte ma, pán učiteľ. Áno. Čakám vzácneho hostia, mladého baróna Kostrovického, môjho ženicha. A chcem, aby jeho prvá návšteva v tomto kaštieli bola príjemná a Miluška je skvelá altistka, ja som prirodzený soprána a vy máte celkom slušný baritón. Rád, pani grófka, rád. Odpustíte, grófka, ale mne to svedomie nedá. Vy si toho mladého pána baróna chcete vziať. Ešte ste ho ani nevideli. Ak teda môžem povedať, by ste s ním mohli byť šťastná, viete, lebo dohodnuté manželstvá sú často prekliatie. Tak. A teraz som slovenská mademoiselka odhovára a našu kontesku odvára. No bravo. Už asi zabudla, že by teraz musela v kuchyni škravať zemiaky. Nezabudla. Alebo by tu to chodila s oteckou tokáčkou. Si zaslúži pokoru a poslušnosť. On je konteskín druhý papa. Ak neprvý. Ešte jej aj budúceho manžela otcovský zaobstaral. Miluša, ty predsa nemôžeš podozrievať pána baróna z nejakých postranných úmyslov. Tak dosť! Tu v kaštieli vaše osvietenosť. Obžinky. Podľa starého slovenského plody celoročnej práce a večer sa dostaviť do kaštieľa pred vašu osvietenosť mohli. Áno, ale obžinky, čo si mám pod tým predstaviť? Po polsky domu žnívá. Po maďarsky aratají nepší. No naozaj som z toho múdra. Obžinky, to je vlastne taký národný ples nás Slovákov po skončení žatvy. Ples? Áno. Mám tu náhodou, ten píše, na čele prúvodu ženců kráčí jinoch s národním praporem, vedle neho kráčí panna. Das ist problém. S korunou, čili partou ze stébel dvora svého pána, ktorému odevzdají vienec klasu, ani vienec si nezobrali a pak piejou, tančí a hodují na útrat. Je prirodzená potreba nás Slovákov. Anciáša vážu, aspoň zaspievajte. Už tomu rozumiem. A dokonca si spomínam, že som v detstve taký ples aj videla. Točne? Pán úradník, prečo v lani moji postavili? Ešte k tomu muziku a osilu veliku, to je naše jazyky, chceme slaviť osiky. Moji ľudia! V prítomnosti mojich vzácnych hostí, ktorých v týchto dňoch očakávam. A zástava nech je z odvábu s národnými farbami, pardon. Ale mám starosť o pannu, ktorá
má byť tou národnou partou ozdobená. Ona je, ako chápem, v podstate kráľovnou toho plesu. Mala by teda byť najkrajšia. Učite ich ten váš katechizmus. Áno, ja si myslím, Mlynárov je Hanka, že je dobré dievča. Hanna, veď ale tá s nami nežala. A hlavne Hanna nie je panna. Ticho, no už sa hádajú, že dobre, už sme ako v divadle. Dúfajme, že to dobre dopadne. Dovolte, króvka, návrh Mária, aby sa dievčatá už nehádali. Budem ako prostá deva a viac žiadnych sporov nie je treba. Vy, slečinka spanila, aby ste sa k nám znížiť ráčila. No, zo srdca rady, ak to humor nie je. No, pre nás to bude iba potešenie a radosť v celej obci. Ale áno, veď takých občinkov neslavili ešte žiadni slovenskí parovci. Ak dovolíte, króvka, ja sa piesní zhostím, do národných spievaniek pozriem, čo tam máme, nech na slávnosť charakteru. Hodí sa na úvod, alebo do záveru. Čiže je to Žitko, možno poznáte. Hádam si, spomeniem, keď mi ho zahráte. Čiže je to Žitko. Čiže je to jaré žitko. Naozaj ťa prosím, ešte to zváž. Zvážil som. Urob to pre mňa, baráto. Vlast ako zadej strifoler do Pelanoč, igen? Nepozná ani mňa, ani teba. A kým sa aj ty v mojom mene budeš tvoriť, ja zatiaľ ako inžinier, ako ty, si premerám celkové pole lásky, igen? Dešik. Už ne. Lebo prisahám Bohu, aj keď je to króvka, ak sa mi nebude páčiť, alebo ak to nebude nejako fungovať medzi nami, ešte dnes odchádzam do Pešti a môj Apa, nech robí čo chce, ige? Jo, ige! A mňa to len tak necháš s tou króvkou v štychu? Ige! Keby sa tak tebe najúst, naozaj sa ľúbila do mňa. Za každé takéto veselé dobrodružstvo. Takže súhlasím. Ale počkaj. Ty poniesie všetky následky, dobre? Je to neslušné, ale je to výzva. Pamätáš? Jo, a ja pamätám. Ale teraz budeme priatelia. Egisen o halálik, ige? A čo, ak sa mi bude naozaj páčiť? S láskou sa nesmieš... V Kalande sa zväzky nášho priateľstva ešte viac upevnia. Ale jaký ty si štíhly, pozri ho. Vieš, Lajoš, ja som na tom... Čože? Si ja, barátom. Lajoš, nemírte. Jakože si ja, barátom. Si ja, barátom. Jel to šágoš urám. O ktorom mi Pišta rozprával, že ho tiež privediete? Áno, je to on. Je to môj dobrý priateľ. Ako stolečný inžinier pokladám si za veľké predstaviť. Ja som Jano Rohoň, ige? Že hen z Bátoviec. Pišta, aj vy, komorná, podajte stoličky. Bil tu šágoš uram? Pišta, jemu. Ešte tie rizibite.
Komorná, ďakujem, môžete odísť. Váš názor sa mení, aby ste vedeli, ja budem rada. Ste prekvapení? Odtekni jej smelo lázu terantetta. Áno. A grófka. Tak teda ani ja vás nechcem. A teraz tak mi treba. Už teda s Bohom, grófka. Igen. Dobre sa tu majte. Ale no tak neviem. Grófka, naopak. Naopak, moje city nie sú vôbec zvláštne. To je sonár. Vážne. Ja Všetko chce svoj čas. Jak sused so susedkou, nech sa nám dobre žije a čo sa národnosti týka, sme plní tolerancie. Ďalej, áno. Tolerancie dáme voči dáno. Aspoň kým otecko váš sa tu nezastaví. Jo, ide. Opo. On si robí nádeje, viete, a dosť od toho čaká. Teraz prepáčte, ja musím ešte niečo obstarať. Dokonalá podobnosť tým obrazom. Čo chceš? Ty krásna si. Čo? Oj, dá! Vôbec sa vás nebojím! Rada by som spoznala toho mladého baróna, čo si chce vziať našu milostivú króvku. Vy ste vraj vraveli, mladí páni, že niet takej krásnej Slovenky, ako je na tom obraze namaľovaná. No tak ja neviem. Už máte dávno odpustené. To je skvelé, to je zrýbkovka. Jak kde vás Slovenská oslaví obžínky? 1000 striel. Teraz je mi to všetko celkom jasné. Vymysleli ste to teda preúžasne. Nie, Miluška, len teba ja chcem, iná mi srdce nezahojí. Zdá sa, že preto jej srdce chráni, ale nie. Ako by sme Nie, boli ona je svoji, do ja vás som celkom vášnivú, zalúbená. šľachetnosťou tvojou. Ako sa vám páči slovenský spev? No, ako krása. Krása. Joj, tak, si sa mnou porozprávať o samote. Nie v tomto huriavovku. To je huriavok, toto ja nemusím vedieť. To je huriavok toto. Huriavok. Tento veniec, milostivá grófka, vám teraz dávam ako dar. Je v ňom život. Pán učiteľ, výkonhodný Sokrata. A kto je ten druhý, za koho bude Miluška vydatá? Tu, pán inžinier. Stojí pred vami Tak. prvý šťastný pán. Bravo vám, inžinier. Veďte ju pred oltár, sám čo si prihodí jej venu. Was machen zum Teufel alle? Toto je váš syn. Tá házaňa! 1000 striel do
do pečene. Čo to tu na mňa hráte? Ste blázni vy? Mňa za blázna máte. No a ktorá je tá druhá? Uhádnite sám. Ježika, zase v prvom riadku, hej! Že by sme pred vami veselo skončili tie naše národné slovenské obživky. Teraz už chápem, prečo bol môj Lajoš tak bláznivý. Nemusíš ma skúšať. Snáď moja láska ustála v tvojom teste. Ak ma teda máš rovnako rada. Len do tvojich rúk svoje srdce vkladám. A hneď to aj s požehnaním otca komplet máte. Milujte sa verne. Zmierenie, priateľ môj, odpust mi na 100-krát. A vám, drahá, vďaka za lekciu. O tom, že Slováci ešte stále žijú. Aj v dni medzinárodného zmierenia hlásať. Pozrite na Grófka. Tie obžinky vám zjedli strechu na škole. Pán Orieška, nemajte obavy. Ja slovo dodržujem.